Zdravím všetkých fanúšikov kanála Amles. Dnes oprava štýl 500i. Skôr servis ako oprava, lebo idem meniť všetko, čo je potrebné alebo nutné už vymeniť. Budem meniť pás na brzdu, pridržiavacie zuby, komplet šnek na poháňanie olejového čerpadla, bubon spojky komplet s kolečkom, podložkou a segerkou. K tomu je samostatne dokúpené ihličkové ložisko, komplet celú spojku a zátku na olej. Tí, ktorí ste tu noví na mojom kanáli, budem veľmi rád za like pod video a samozrejme hoďte mi tam odber. No a poďme hneď na to. Na povolenie spojky je potrebné do valca vložiť takýto prípravok. Tento som používal na 4.6 jednotku, 460 a staršie modely, ale pri 500 a 4.6 dvojke je už závit tenší. Táto hrubá časť by mi tam nevošla, tak som si upravil túto časť a dúfam, že to povolím. Sledoval som na internete, že sa to dá aj pomocou starej štartovacej šnúry, ale skúsim toto. Takže ja už to mám pripravené, vymyslené. Zablokuje sa tým piest a spojka sa povoluje do opačnej strany, je tam opačný závit. Vydržalo. Na ukážku som vybral jednu pružinku, je úplne vyžratá na dosadacej ploche, aj jedna strana, aj druhá, ale aj dosadacia plocha tuto je zhruba milimeter vydratá, takže spojka je na odpis, vydržala zhruba od februára do októbra, 7 mesiacov. No a toto je komplet nový kus. Tak poďme ďalej dovnútra. Ideme meniť šnek, ktorý poháňa olejové čerpadlo a mazanie reťaze. Všimol som si, že sa odlomila tá špička oproti novému. Nový versus starý. U starého sa odlomila tá špička, ktorá dosadá do klobúka. Neviem prečo, možno že tá spojka to trošku chytila do parády, lebo už mala vôľu a švagrovi tam minulé praskol aj pásik na brzdu, ktorý idem meniť, takže možno že aj to spôsobilo to, že sa odlomilo z tejto časti. Takže vkladám nový šnek, podložka, opačný závit, nová spojka. To doťahovanie nemusí byť tak silné, ono sa to dotiahne tým, že sa to točí samo, lebo je tam opačný závit. Dobre, teraz ideme vymeniť pásik na brzdu, musím sodiť tento čierny kryt, plech a uvidíme, no, bude to podobné ako v 4.6 jednotke. Tak ako som vravel, ten systém je tu ten istý ako pri starších modeloch.
Teraz nasadím bubon. Ložisko musím namazať olejom. Stratil sa aj tento plast, odlomil sa. Na starších modeloch sa šroboval, tento sa len tak naklikne. A teraz dáme ten bubon, ložisko som natrel. Nové koliesko, nová podložka, nová segerka. Teraz idem poskladať naspäť brzdu. Stačí len natiahnuť pružinu. Vyzerá hrubšie. Sa mi to tak ľahko podarí prvýkrát. Dobre. Teraz idem vymeniť zuby. Mal by som mať niekde aj nový zachytávač reťaze. Pozriem. Našiel som, ale nepasuje. Musel by som z neho zbrúsiť a myslím, že je to zo 4-6 jednotky ešte. To nevadí, dám naspäť ten ohm. Trošku ho len narovnám o zveráku. Hotovo. Tak išlo to rýchlo. Hlavne som spokojný, že sa podarilo povoliť spojku. No. Vidno, že to nie je moja píla. Nakoniec tú zátku vymeníme. To je už robota iba na 10 sekúnd. Môže byť, čo poviete. Ešte tam nahodím novú lištu, ale pôvodnou reťazou, ktorá bola na píle. Tá má ešte skoro 3/4 zuba, takže novú nedávam. Reťaz španujem tak, že doťahujem tým sami v tomto bode. Reťaz nedotkne lišty. A keď sa to dotiahne, tak ešte sa to trošku pritiahne a je to OK. Takže z dnešnej opravy je to všetko. Pílka dostala, čo potrebovala. Oprava sa podarila. Ja budem veľmi rád za každý like, zdieľanie tohto videa a tí, ktorí ste tu noví, hoďte mi tam odber, poteší ma to. No a teším sa s vami na ďalšie video na mojom kanáli. Čaute.